Takže dámy a páni, vítajte pri ďalšej hry Minecraft. Samozrejme, hráme na serveri Fireland. Kto by sa chcel zaregistrovať, môžete kliknúť na link v popise, tam ten server nájdete. A ja som sa dnes rozhodol, že vyskúšam jeden lifehack. Takže som zvedavý, či bude fungovať. Ale keďže momentálne vonku máme noc a ja sa nerád motám venku, keď je noc, pretože tam veľa prišier a tie ja nemám rád, takže ideme najprv skontrolovať moju záhradku, ktorej sa darí a vidím, že žrala tu mám dosť, tam sú kostlivci, takže ideme do domu. Tu zavrieme dvere. A zase mi tu volá nechal otvorené dvere a venku sú oni creepery a ja nemám rád creeperov, pretože oni všetko likvidujúc a ja nemôžem potom oné, máme deň. Fajn, takže ideme vyskúšať ten lifehack, čo som videl na internete. A spravíme si ho tuto. Takže kapané, teraz budeme utekať, lebo to tu ešte chlapci troška sú pripálení. A dobre, zmizli, môžeme pokračovať. Takže ideme si spraviť menšiu ťažbu na diamanty. Neviem, či je to oné poctivé alebo nepoctivé, ale tak nevyskúšaš, nevieš. Všade sú tu creepery. Prečo je deň a všade sú tu creepery? Oni mi tu spravili díry, aspoň nemusím toľko kopať. Neviem, ako dlhý bude tento gameplay, ale tak minimálne, že takú hodinku až dve. A keďže sa som hnilý, neste sa mi strihať tento gameplay. Takže gameplay bude celý nepostrihaný, čo momentálne asi celkom rád. Čau kávo. No, buchni si. Dobre. A semínka, fajn, díkes. Takže poďme na to. Ideme si tu postaviť ťažbu. Tu boli tí mačky. Ťažbu na diamanty a myslím, že tento kúsek bude ideálny. Takže tu si to vykopeme do takého štvorca. Takže 2, 4. Dobre. Dúfam, že to bude fungovať, lebo keď nie, tak to bude sranda. Takto. Dobre. To tam malo byť takto. Daj mi karampáč. Tak to karampáč. A uvidíme, či to bude fungovať alebo nie. Počkaj, to som tam vlastne mohol aj nehať. A vôbec tak tam budem dávať ešte, takže to je jedno. No, nemusel kopať tak ďaleko, ale tak nevadí. Máme to takto. Samozrejme, tu mi to všetko pokašľali chlapci. Takže asi musíme opraviť. Takto. Dúfam, že to bude fungovať, lebo čo som videl, tak akože celkom super to bolo. Aspoň nemusím ťažiť toľko diamantov, alebo je to, že kvázi samoťažba. Tak som zvedavý, čo je na tom pravdy. Ešte toto si to zväčšíme. Máme ešte hlinu. Musím si hlinu nakopať v olade. Budeme potrebovať.
A páni, tento gameplay bude troška dlhší, pretože ešte som to netestoval, takéto veci. A mohlo by bývala čo na tom pravdy, aby sa tu dalo ťažiť automatické diamanty, ale postup je veľmi jednoduchý. To by ste mali záujem o automatickú ťažbu diamantov, sledujte moje videá. Na 4, 1, 2, 3. Ešte takto. O, že ten creeper si tiež vedie vybrať oné. Kde buchne. A pôjdeme sa pozrieť, ak vydá čas, pôjdeme sa pozrieť aj do pekla. Pretože minule som tam zablúdil a našiel som tam dosť zaujímavých vecí. Čiže... Tak to postel momentálne nestem ešte. Uvidíme. A tam to bude stačiť. No super, toto som tam nechcel. Ale tak... Nikdy nevieš. To si odstránime a dáme to do takého kríža. Tri, štyri. Ja som len zvedavý, či to bude ozaj fungovať. Jak to fungovať má. Ja som len strašne zvedavý. No a si som zabudol čo aj ako. Krížik by sme mali. Bože, neviem spraviť kríž. No nič. Dobre. Upravíme si zatiaľ túto jednu. To dáme preč. A uvidíme, čo z toho bude. 1, 2, 3, 4. Dobre. Ten... Do takého veľkého... Ano, som zvedavý. Okej. Okay. Čo dáme takto. Dobre. A mohli by sme ísť vypáliť voľaké kamene ešte. Sice neviem, či sa dajú vypáliť kamene, ale tak uvidíme. Da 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 da. Diskovca. Máme tam diskovcu? Ukáž lažovný kameň. No. Ukáž. O, on nám to pálí. Famózne, famózne, to sa mi ľúbi. No, ale neviem, či budem mať dosť uhlia. Bo ja som bol ťažiť. Mám neskutočný bordel v týchto truhlicách, takže to by som si mohol aj upratať. Lenže momentálne asi... A ja nemám uhlie. Ja nemám... Počkaj.
A tu máme ešte uhlia dosť, aj železo tu máme. To mi našťastie nezmizlo. Takže to dáme sem. Dobre, to zatiaľ môžeme nechať tak. A mohli by sme sa ísť venovať druhým veciam. Takže, ideme si pre žraničku. Alebo ju ešte nechám tam. A ešte ju nechám tam. Takže za chvíľku si pôjdeme skontrolovať naše veci. Môžeme dať sem. Seminka. Kámo, ale tak. Reverence, jeden človíček je na našom serveri. Kto by ste chceli hrať na serveri Fireland? Dolu nájdete link. A ten stačí kliknúť. A tam sa pripojíte na server Fireland. Je, ako vidíte, to nádherný server. Sice není taký akčný, ale toto vyzerá byť server, že sa chalani snažia. Že je to taký tvorí kreatívny. Momentálne je tu akože len creepy tu behajú, že sa to len zotmie, ale tak je tu klídek, dá sa tu celkom fajnovo dobre zahrať. No a my si pozrieme, či už máme vypalený ten kameň náš a uvidíme, čo z toho bude všetkého. Vidíme, že už sa peče, už sa smaží. Koľko ich máme hotových a budem ich potrebovať koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 48 ich budem potrebovať. 48, 52. To by celkom mohlo aj stačiť. Nebudíme jeden ten balíček čupový. Ale čo tak sa ísť pozrieť do pekla diskovce. Sa mi ľubí, jak sa tam mení fakt. Takže ideme sa pozrieť ešte medzi tým, ako sa nám tu upečie všetko, ideme sa pozrieť do pekla. Takže sme v pekle a tu som našiel nejaké tie prasiatka. Momentálne ich ja ale provokovať nebudem, lebo som sa dozvedel, že keď im budem robiť zle, tak oni budú robiť zle mne. Čo by som nechcel, sorry kámo. Mám to zlaté na sebe, mám, výborne. Sorry, ja len prejdem, mňa si nevšímaj. Tak to pomaličky, do pekla, minule som si tu vystával nejakú onu, ale tak... Wow. Ale chcel by som sa dotknúť, akože bojím sa ísť teraz dole, lebo... Tam všetko možné, aby ma aj naháňali, ale tak... Je tam zlato... A dojčo všetko by som tam ešte aj našiel, a henty ľavoj kamene by som chcel. Dobre, takže... Pekle zatiaľ nič moc, máme tu kamarádičkov. Dobre, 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 nemusí za mnou tekať, ja nechcem teraz od teba nič. A ty nechci odo mňa tiež. A oni sa normálne stavujú tak, aby som ich pošťuchol a nasral ich. Ale to sa im asi nepodarí. Ideme naspäť pozrieť, čo robia naše kamienky. A tým pádom by sme sa mohli pustiť do ťažby diamantov automatickej. Takže uvidíme. A toto je prosím pekne môj nedokončený bunker. Mal by som na ňu zapracovať. Nevadí. Toto zatiaľ zebereme. Ideme si to, ne? Jak sa hovorí, pripraviť. Aspoň základ, nech mimo čo sa mám odraziť. Toto maso za to nepotrebujem. A začal by som to odtiaľ to takto. Ja som len zvedavý, či to bude fungovať. Ja som strašne zvedavý. Ja som strašne zvedavý, či to bude fungovať. Automatická ťažba diamantov.
Tým pádom sa nebudem musieť strať vo lade až 10 km pod zem a hľadať diamanty. Kaž, máme volačo usmažené už. Máme, daj sem. Daj sem. Máme si to takto. Ten štít v ruke ma irituje normálne. Takto. Á, to som nechcel. Môžem vypaliť znova. Sakra práce. Tu chvíľačku behať. Stávame si fabriku. Počkaj, ako by to malo byť. Takto. Takto nejako. Áno. Aha. A ešte... Tento odkopať. Tento odkopať. Tento odkopať. A tento odkopať. No ja som zvedavý. A ešte tipujem, že budem musieť ísť, že to bude málo lávy a že budem musieť ísť do pekla pre lávu. To bude zaujímavé ešte. No nevadí. Máme času dosť. Môžeme stavať. Takže máme ďalších 8 kamienkov a to bude takto troška dlhšie trvať, pretože to vypaľovanie kamena nejako dlho trvá. Ale to nám nevadí, pretože máme času, čo? Dosť. Takto. Takto. 1, 2, 3. Aha. Toto to chci odkopať ešte. Dobre. A toto to chce ešte odkopať. Počkaj. 1, 2, 3, 4. A dobre. Som si myslel, že som sa sekol. Počkaj, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Máme niečo navyše? Máme niečo navyše? Má byť len také malé, nemá to byť veľké. 1, 2. Ja som vedel, že robím voľačo zle. Nevadí, opravíme. To sa mi ľúbi na tejto hre, že tu môžeš robiť čo chceš. To je faca. Ideme pozrieť kamienky, či máme ďalšie vypalené. Dúfam, že dojde zase noc. Čo by som akože nerád, ale tak. No to už by nám aj mohlo stačiť, ne? Na. Si postavíme farmičku. Ja som strašne zvedavý, či to bude fungovať. Ale že strašne som zvedavý. Á, zase zle. Bože môj. No. Základ by sme mali. Základ farmy by sme mali. Teraz, čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať lávu a vodu. Keďže vody tu je všade dosť. Toto som nechcel, toto máme plno.
teda dáme preč. A ja by som tu mal mať volade Ible s lávou 2. Čo som si poctivo vyfarmil. Máme jeden, tu máme druhý. Takže ideme to tam dať. Aha. Takže toto by bolo. To je akože už? Počkaj, ale ja tu mám robotu, kámo. Super, takže musíme ísť spať. Zavrieme, jeden kyblik si odložíme, ten už nebude treba. Alebo však... Zeberiem si ho, nebudem musieť toľko behať. Na vodu. Takže uvidíme. Ale táto noc sa mi ľúbi. Jeden z troch hráčov, takže ideme spať. Dobre. Takže ideme si zobrať vodu. Z mojej záhrady ubrať nebudem, pretože mi dalo dosť roboty ju tam dotrepať. Ale... Ešte sú to títo chlapci. Čo im nesvedčí slniečko a plus Enderman. Takže naberieme vodu. Jasné, ešte creeper sa tu motá. Dobre, máme už dva kýble plné. Dúfam, že tam není creeper, lebo ma šlak trafí, ale to budem musieť robiť znova. Ne, že tam buchneš, kámo. Ne, že tam buchneš. Nie! Ja som vedel, že ten creeper pôjde za mnou. Nie? Nebuchneš? Díky teda. Títo creepery ma najviac vytáčajú. Keď ide za tebu, víš, že nestieš, aby buchol, ale on ti buchne. To je jaký frajer. No, a posledný kýbel, som zvedavý, že to bude fungovať. No, takže vidím, že to asi nefunguje. Ono to nefunguje. Tu sa mal objaviť diamanty. Tu, počkaj, bolo čo sa deje? A nie. Takže naleteli sme na lifehack, ktorý nefunguje. Super. Takže dámy a páni, ďakujem, že ste sledovali toto video. Vyskúšali sme lifehack, ktorý nefunguje. Ak sa vám moje videa páčia, lajkujte, zdieľajte, odoberajte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!